Príchodu jary sa raduje asi každý človek, veď toto obdobie prináša v sebe nový život, no hlavne sviatočné dni v čase Veľkej noci. Je to obdobie spojené s bohatými tradíciami, hlboko koreniacimi v kresťanstve, kedy si všetci veriaci pripomínajú ukrižovanie a zmŕtvychvstanie Ježiša Krista. Na oslavu týchto významných sviatočných dní v priestoroch Centra slovenskej kultúry v Užhorode sa každoročne pripravuje výstava detských veľkonočných prác. Veľkonočné sviatky sú nielen bohaté na veľkonočné obrady, ale aj bohaté na rôzne zvyky, obyčaje a tradície. Aj my si týmto podujatím chceme pripomenúť a zachovať tieto obrady, obyčaje a tradície. Návštevníci výstavy mali možnosť uvidieť prekrásny farebný veniec na oslavu jedinečných sviatkov jary. Medzi exponátmi nechybajú tradičné veľkonočné vajíčka zdobené rôznymi pôvodnými, ale i modernými technikami. Okrem kráslic sa tu dalo uvidieť zajce, bohato zdobené košiky, kuriatka, rôzne jarné dekorácie do interiéru a mnohé iné. Sviatočný program spestrilo aj vystúpenie žiakov prvého ročníka Slovenskej školy v Užhorode, ktorí spolu s triednym učiteľom Jurajom Platkom pripravili veľkonočné pásmo. Veľká noc to sú sviatky jary, sviatky radosti, sviatky života a prebudzajúceho sa života. Tými básničkami, pesničkami som chcel navodiť pre tými sviatkami takú zdravú, dobrú atmosféru deťom a ozrejmiť vlastne, čo je tá Veľká noc. Prostredníctvom kultúrneho programu deti priblížili prítomným nielen tradície Veľkej noci, ale aj ukázali, čo sa počas školského roka naučili. Bolo mi veľmi príjemne, veľmi som sa tešila, že to tie malé detičky tak pekne rozprávali, že keď si pomyslím, že za pár mesiacov, že tak sa naučili pekne rozprávať, spievali, recitovali, nádherne. Som veľmi, veľmi prekvapená a teším sa. Veľkonočná výstava v Centre slovenskej kultúry v Užhorode, ktorú môžu navštíviť obyvatelia a hosti mesta, potrvá ešte 2 týždne. Zakarpatskí a slovenskí spisovatelia si spoločne pripomenuli 200 výročie narodenia významného ukrajinského básnika Tarasa Ševčenka. Pri tejto príležitosti umelci usporiadali pekné podujatie – vysadenie Ševčenkovej alei na území lesníctva v obci Nižné Solotvino v okrese Užhorod. Ako tvrdí predseda Zväzu zakarpatských spisovateľov Vasil Husti, táto akcia je výsledkom ich spolupráce s užhorodským lesníctvom. Готувалися ми до цього довго, готувалися старанно, лісівники своє зробили, ну а ми, як кажуть, із таким duchovným піднесенням. Ako poznamenal riaditeľ užhorodského lesníctva Ivan Kostiv, sadenie pamätných alejí nie je na Zakarpatsku niečím výnimočným, ale tentokrát sa vysadia zriedkavé druhy stromov. Будемо висаджувати тут біля в Ужгородському лісництві туя. Буде посаджена, будемо мати тут ялицю білу для посадки є у нас, є дугласія і маємо один бук червонолистий, який ми привезли від чеських лісників. Na vysadení Ševčenkovej aleji sa zúčastnili okolo 20 zakarpatských spisovateľov a takisto literátori zo Slovenska. Ja som pred pár dňami vôbec netušila, že sa v takomto krásnom, jarnom, živom, sviežom lese ocitnem a považujem to za veľkú česť. Veľmi si to vážim, že som pri takejto akcii. A myslím si, že žiadny spisovateľ sveta, žiadny umelec nemôže dostať lepší pomník a pamätník, ako je posadiť mu stromy. Lebo stromy sú čosi ako živé bytosti. Spolu so spisovateľmi a zástupcom predsedu Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie Andriom Serbajlom stromy sadila aj generálna konzulka Slovenskej republiky v Užhorode Janka Burianová. Naši slovenskí spisovatelia sa veľmi, veľmi potešili, keď som predstavila pozvanie na výsadbu aleje Tarasa Ševčenka, pretože aj pre slovenskú kultúru Taras Ševčenko je veľký, veľký pojem.
takže s veľkou radosťou prišli zasadiť stromčeky do aleje Ševčenka. Celkovo účastníci akcie vysadili niekoľko desiatkov stromov, ktoré v budúcnosti budú okrasou obce a stále budú pripomínať významnosť Tarasa Ševčenka v histórii Ukrajiny.